Hovorí sa, že každý horor bol kedysi rozprávkou. Aspoň sused to zvykol hovorievať po ošku sledujúc manželku. Vítajte pri sledovaní Týždňa Geeka s poradovým číslom 160. Hneď na začiatok tu máme vyhlásenie ďalšej súťaže na serveri Fandom.sk. Tento raz je zameraná na kresličov, grafikov a výtvarníkov. Svet dá tvoj obraz, tak sa to volá, a prijímajú sa tam práce v kategóriách sci-fi, fantasy alebo komiks. Samozrejmosťou sú iba vlastné práce, fanarty sa do súťaže neprijímajú. Jeden autor môže poslať maximálne 3 práce a vymyslíte svoje práce aj dobrý názov, ten sa totiž tiež hodnotí. Tých pravidiel je tam viac, takže si to v prípade záujmu podrobne prečítajte v linku pod videom. Odborná porota v zostave Martina Pilcerová, Peter Šufiarský, Rastislav Webera, Alexandra Pavelková potom vyberie 30 prác, ktoré budú následne zverejnené a pobijú sa o hlasy čitateľov, respektíve návštevníkov webu. Víťazi môžu získať pekné ceny od vydavateľstiev Artizomnis, Hydra, Ikar, Kerem, vydavateľstvo Spolku slovenských spisovateľov, audioknihu od One Hot Books alebo niečo priamo od Fandomu. Posielajte, oplatí sa. Tento diel máme v podstate prevažne trailerový, aj keď nie vždy sú to také tie pekné, zaujímavé trailery. To viete, už je po Comic-Cone a všetko dôležité z neho sme vám povedali pred 2 týždňami. V tomto prvom bloku vám však ukážeme celkom interesantné veci. Napríklad film Goodbye Christopher Robin o autorovi dnes už známej postavičky Macka Poo a všetkých jeho kamarátov. Trailer pozerajte len s vreckovkami po ruke. Myslím to vážne. Na opačnej strane spektra je tu Bruce Willis, znova hrajúci tú istú rolu, chlapíka so zbraňou, ktorý strieľa do ľudí naokolo, lebo ľudia naokolo sú zlí. Akurát, že polícii sa to nepáči, ale iným ľuďom naokolo, ktorí takí zlí nie sú, tým áno. Derviš, to je názov. No a Ant-Man and the Wasp dostali kratučký, milučký teaseríček. To je všetko. Horory existujú, pretože realita nášho patetického života nie je dostatočne temná a desivá. A tak tu máme Keep Watching o rodine, ktorú uzamknú v dome, všade nainštalujú kamery, a tým myslím úplne všade, no a potom ich začnú vraždiť, desiť a nútiť ich, aby vraždili tiež. Nuda. Horor menom Mothers Jennifer Lawrence, Javierom Bardemom a Edom Harrisom dostal krátky teaser, ktorý ale vyzerá dosť zaujímavo a rozhodne sa nespolieha na trápne ľakačky. Na tie sa nespolieha ani Super Dark Times, ohrávajúci sa v hlbokých 90. rokoch. Sleduje skupinu mladých nerdov, ktorí problémy spojené s dospievaním riešia fakt blbým spôsobom. No v podstate to začne len tým, že v parku blbnú sporiadne ostrov katanov a následne to s nimi ide seriózne z kopca. On to vlastne ani nie je horor, ako skôr thriller alebo dráma, a poteší to hlavne divákov, ktorí práve v tomto období prechádzali pubertou, a keď je otázne, či to platí aj v našich postkomunistických krajinách. Rozhodne to však vyzerá zaujímavo a recenzie z filmových festivalov sú zatiaľ dosť pozitívne. To nás teší zvlášť preto, že pre režiséra Kevina Phillipsa ide o filmový debut. Teraz ideme na dve veci, ktoré by sme vám asi radšej ukazovať nemali, ale v rámci toho, že máte právo na informácie, vám o nich povieme. Deep je animák odohrávajúci sa na oceánskom dne v postapokalyptickej zemi, kde sú artefakty ľudskej civilizácie a celé mestá ponorené pod vodou. Hlavnými postavami sú malá chobotnička, malá nejaká ryba a malé čosi. Odpália raketu z ponorky, zalejú celú svoju kolóniu lávou a potom sa to celý film snažia napraviť. No nie je to milé. No a druhý film sa volá WTF a názvom vyjadruje kompletné myšlienkové pochody každého, kto videl trailer. Je to totiž o palcovom boxe, či ako sa to volá, v podobe vrcholového športu. Je to divné. Prečo to ľudia robia? Minulý týždeň sa nám do kina dostala smajlíky a teraz toto. Prečo? Máme tu pre vás jeden zaujímavý fanfilm, ktorý je na internetoch už 7 mesiacov, ale my sme ho objavili až teraz, takže pre nás je to novinka. Han Solo a Smuggler's Trade je veľmi vydarený film sledujúci jedno z dobrodružstiev mladého Hana Sola. Je potrebné podotknúť, že herec má podobné črty ako mladý Harrison Ford a prejav zvláda taktiež slušne. Navyše ide o technicky veľmi dobre premyslený kúsok, až na pár špeciálnych efektov. Tiež tu máme dva celkom nové krátke filmy. Jeden sa volá Space Between Us a dosť mi to pripomína Shape of Water, až na to, že sa to odohráva v dystopickej budúcnosti, ale tiež je tam morský tvor a upratovačka, ktorá sa do neho zamiluje. No a potom je tu jedna fakt WTF, alebo po slovensky ČTK vec, ale taká dobrá ČTK vec, ktorá vás donúti zamyslieť sa nad tým, čo ste to vlastne videli. Je to sci-fi, je to cyberpunk, myslím, neviem, fakt netuším, neviem čo to je, pozrite si to, možno to budete vedieť vy. Volá sa to Lost Boy a má to aj vlastný web, linky na všetko nájdete pod videom.
Štúdio Filosoft zverejnilo trailer na dokumentárny film o tvorbe ich originálnej plošinovky Black Hole, ktorá získala titul Najlepšia československá hra roku 2015. Spolu s ním vidia aj dokument Hlasy Black Holeu o nielen českom dubingu hry, ale aj tom anglickom. Vhodné pre každého, kto by chcel vedieť niečo viac o tvorbe hier ako takej, ale aj o jednom konkrétnom titule partie nadšencov. To všetko aj pri príležitosti vydania konzolovej verzie tejto hry v priebehu tohto týždňa. K tomuto dokumentu sa pritom exkluzívne dostanú iba hráči vlastniaci komplet edíciu, takže si ju môžete kúpiť, ak chcete, ale pripravte sa na rozbitú klávesnicu. Nerobím sa srandu, ja som tú hru hral. To nejdůležitější při práci na takovém projektu je samozřejmě mít ten projekt rád. Je to takovýhle pěkný artbook? To bolo z dnešného dielu všetko, teda až na retardovanú otázku. Vaše top 3 halucinácie sú tá od Gurusa, ktorý pridlho pozeral Inception, druhá je od Verči, že žije v Lego City, a absolútna topka je od Tom D87, o ktorého psychické zdravie má obaviť celá redakcia podcastu. Dávaj si na seba pozor, máme ťa radi. Zvyšné halušky nájdete po titulkoch, prípadne v maminej polievke. Otázka na ďalší týždeň, keby ste sa na jeden deň mohli stať niektorým známym hercom, ktorý by to bol a prečo, alebo herečkou. Odpovede píšte do komentárov pod video, o zdieľaní a lajkovaní už hovoriť nebudem, lebo je to otrávne. A teším sa na vás opäť o týždeň v ďalšom týždni Geeka. Jedzte zdravo, nežerte omietku a dovidenia.